Suchá pokožka po čistení mydlom? Skúste to nežnejšie. Garnier micelárna voda pre citlivú pleť odstraňuje make-up jedným pohybom a jemne ošetruje citlivú pokožku. Micely pritiahnu nečistoty ako magnet, takže pleť je perfektne čistá a hydratovaná až na 12 hodín. Garnier micelárna voda, najpredávanejšia značka micelárnych vôd na svete aj u nás. Od Garnier, prirodzene. Senzačne nízke ceny v Kauflande už poznáte. Spoznajte aj našich senzačných zákazníkov. Marika sa na každý nákup v Kauflande vždy dokonale pripraví. Študent Adam si zasa vie spočítať, že ceny v Kauflande sú senzačne nízke. A táto Karol vie, že senzačne lacným nákupom ušetrí viac peňazí pre rodinu. Máte radi senzačne nízke ceny? U nás nájdete najširší výber za senzačne nízke ceny. Kaufland. Čo budem teraz robiť, keď už aj ocko zaľahol? Mukoplant sirup proti kašľu so skorocelom a medom od doktora Tajsa zmierňuje podráždenie hltanu a suchý kašeľ. Prírodná pomoc pre celú rodinu aj pre deti od 3 rokov. Účinok sirupu Mukoplant ma presvedčil. Doktor Tajs je zárukou kvality. Mukoplant sirup proti kašľu pre celú rodinu. Terno šupa kúpa. Tento týždeň zvolenský smotanový jogurt ochutený za 35 centov a Jana ryža za euro 29 centov. Vyskúšajte aj produkty našej privátnej značky Terka. Super kvalita za výhodnú cenu. Terno. Zaujíma vás, ako múdro investovať? Ukážem vám investičné plány v XTB. Toto je Peter, ktorý pravidelne investuje aj malé čiastky. A tu je Anna, investuje automaticky a bojuje proti inflácii. Ale nevyzerajú, že by to naozaj robili. To je podstata pasívneho investovania z XTB. Realizujte svoje investičné plány v XTB s nulovými poplatkami. A vy, aký je váš investičný plán? Buďte opatrní. Investovanie prináša riziko straty peňazí a nemusí byť pre vás vhodné. Pošlite svoj nos k moru. Nosový sprej Mar-Rino s obsahom liečivej látky uvoľní upchatý nos a jemnosťou morskej vody zvlhčí sliznicu. Doprajte svojmu nosu uvoľnenie a zvlhčenie. Mar-Rino. V Tesku vám garantujeme nízke bežné ceny. Teraz Clubcard ešte výhodnejšie. Tesco ryža len za 65 centov, špagety len za 69 centov a olivy zelené len za 40 centov. Tesco. Keď pečú naši majstri pekári, čerpajú inšpiráciu u tých, ktorí sú tu jeden pre druhého a ktorým na sebe záleží. Ölc pečie s láskou. Tak chutí najlepšie. A je to tu! Mínus 25% na jeden produkt. S kartou výhod takmer na všetko. Platí v sobotu a nedeľu v predajniach. Mobilix. Trendovo a ešte výhodnejšie. Menopauza pocíti ju každá žena. Návaly horúčavy, problémy s váhou, vyčerpanie a únava, zmeny nálad. Našťastie tieto pocity môže zmeniť Forfemina menopauza. Komplex látok Forfemina menopauza pomáha zmierňovať nepríjemné príznaky menopauzy. Navyše Forfemina menopauza pôsobí aj na zdravie kostí. Deň čo deň tisíce Slovákov dôverujú sile značky Persil. Je vaša práčka cítiť ako futbalová šatňa? Ale čo s tým? Vyskúšajte nový Persil Deep Clean. Unikátne zloženie odstraňuje škvrny a zápach hlboko z vlákien a taktiež z mechanizmu práčky. Až 10-krát lepšie odstránenie zápachu. Hygienická sviežosť práčky a dokonale čistá bielizeň. Nové Persil Discs vždy uchovávajte mimo dosahu detí. Zbierajte body a objavte nové kvality Bila bonus karty. Super, máme to. Môžem tú kartu? Zbieram si body a nakupujem výhodnejšie. Až 50% zľavy? Apka plná odmiena prekvapení? Ale ja tú kartu chcem. Aj vy budete chcieť Bila bonus kartu, keď objavíte všetky výhody, zľavy a odmeny, ktoré v sebe ukrýva. Bila, v kvalite sa vyznáme. Vyštartujte k vášmu predajcovi Škoda poskladové modely 3, 4. Vyberte si z modelov Fabia, Scala, Octavia, Karoq či Kamiq dostupných ihneď s cenovým bonusom až do 1900 eur a so zimnými kompletmi zadarmo. Pre podnikateľov máme aj extra cenové zvýhodnenie už od jedného vozidla. Limitovaná ponuka platí len do konca februára. Vyberte sa k vášmu predajcovi Škoda 3, 4. Škoda. Nové palete Intensive Color Cream. Ešte viac ošetrujúca receptúra. A taká intenzívna farba. Už žiadne šediny. Dôverujem palete, slovenskej jednotke vo farbách na vlasy. Odrasty? Zakryte ich okamžite. Kedykoľvek, kdekoľvek. Palete Root Retouch. No konečne ste tu. Taký som hladný.
až som priehľadný. V Coop Jednote teraz kúpite Floru 2 druhy 400 gramov len za 1,99 € a tuniakový šalát Rio Mare 2 druhy 160 gramov len za 2,19 €. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Krvácanie ďasien? Problémy s ďasnami? Môj tip Lakaludactiv. Chráni pred krvácaním ďasien, parodontitídou a citeľne sťahuje ďasná. Lakaludactiv. A teraz aj novinka. Lakaludactiv Plus s novou dvojfázovou technológiou plus pridané aktívne obsahové látky pre ochranu pred krvácaním ďasien. Lakaludactiv Plus. Žiadajte v lekárni. Philips Sonicare otvára nové možnosti, ako si šetrne a dôkladne čistiť zuby aj ďasná. Sonická technológia vháňa mikrobublinky do medzizubných priestorov a pozdĺž línie ďasien. Nová hlavica tak dôkladne odstraňuje až 20-krát viac povlaku. Philips Sonicare. Vždy je cesta, ako čistiť lepšie. Innovation and you. Philips.